chiamano i frati sono. Vôľný provokáč prešli pred francúzskych. Možno sa pýtate, prečo vojaci vlastne takýmto krokom vyšli do boja a vôbec tým, že vtedy bola čest ísť hrdou rozdičenou hrdou nepriateľov zakázané prikvaknúť, zaváhnúť a odpáčiť. Jednoducho chlapi, ktorí boli zasiahnuť vytvárali dojem, že bez zranenia postupujú pred a pred a väčšinou to bolo tak, že to malo vypadávať na protivníka a jednoducho, pokiaľ je zvyčený, je to preto a utekol z bojiska. Jednalo sa o šarvatky v bažinakom teréne, kde bolo ťažké rozvinúť nejaké veľké formácie. Francúzi tu mali už asi 4000 chlapov, ktorí sa tu prestriedali behom jedného mesiaca, niečo vyše mesiaca. A mali tu boli tu baterky, delostrácie, ktoré pálili na baterky za demoralizovať obyvateľstvo, aby otvorilo brány a proste vzdalo sa. Francúzi sa za každú cenu chceli dostať na ľavú stranu, aby sa mohli dostať veľkej rakúskej armáde, ktorá v podstate v tom čase bojovala po vyše. A ty sa snaží, to je rakúskej. A bitke pri Magrane. Takže jedna časť armády bojovala pri dnešnom Znojme. Ďalšia mala záležitú obsadiť Bratislavu, tak bojovala pri Magrame, to je tiež. A jednoducho tam Francúzi rozprášili Rakúšanov a boli donútení podpísať prímerie a samozrejme podpis prímeria znamená stratu policí, stratu miest, poplatu a často všetko. Jedným z týchto opatrených výdobytkov bolo aj slovo sa mňa. Potom budovali a nekáto používali. Niečili tu svojich ranených a v podstate uvidli všetko široko ďaleko. Ďakujem. Možno stojí za pamätku povedať, že z toho obdobia na Slovensku, alebo teda na Morave, zúčastnili, ktorí jednoducho veľká armáda.
pokiaľ viem, tak Žuska, pozri sa na mňa. Francúzsky vojak, ktorý sa o tom rozprával, že už zeredí aj známy Slovan, ktorý vyrobil výrobku výna, ktorá v podstate funguje výrobka a jeho krstné meno. Vypadá to na to, že rakúske jednotky sa rozhodli, že to